Lučenka, desi. Čo je, babi, čo je? Ja očúvaj ma sem, ja už mám asi toho. A oného, jak sa volá? Archimeda. A myslíš Alzheimera? babička? Áno, toho Poď hajzula. ďalej. A prečo si to myslíš? Lebo ja už som dneska načisto zabudla, že ženy sa dojdu modliť. No ja nemám nič nachystané, načisto som zabudla. Minule sme boli u Betty, tam mala chlebičky. Kata spravila koláče. A Magda spravila pagáče. A ja čo im dám, skvareninu? Ja mám samé vajča iba v chladničke. Tak ma budú ohovárať po celej dedine. Ale babka, neboj sa, toto ja nedovolím, aby ťa niekto ohováral. Neboj sa, ja som bola práve na nákupe, takže máš šťastie. No, a ja si toho nakúpila. A ty už sem dáš túto fajnovú šunečku? Áno, babi. Aj kukuricu tam dávaš. To je jak prikačice. Nič som nepovedala. A neuteč, jak to natíraš, ja to spravím. Tu máš domácu. Nie, babi, to je tiež od Taurisu. Môžem okuštovať. Môžeš, babka. Dočkaj, tam je cesnak, však keď dýchne na farárka, tak odpadne. A je čo, môže to tam byť. Ďakujem ti, veďte, pekne moja milá vnúčenka, ty si taká šikovná, celá ja.